Dobrý deň, prém. moje meno je Karol Hajduček, no a rád by som vás privítal opäť pri ďalšom market outlooku, kde štandardne sa opäť pozrieme na to, čo, čo sa pritrafilo na trhoch za posledné týždne. Mali sme tam nejaké zasadanie centrálnych bank, bol to hlavne Fed, Bank of England a Reserve Bank of Australia, takže pozrieme sa na všetky... Na tieto náležitosti samozrejme pozrieme sa aj na nejaké bankové odporúčania, na nejaké zaujímavé príležitosti na grafoch a prejdeme si aj ekonomickú situáciu v jednotlivých krajinách. E, predtým, než sa ale do tohto všetkého pustíme, tak e, by som upriamil vašu pozornosť na tento disclaimer. Video si môžete pozastaviť, prečítať si ho, ale zároveň teda prečítam aj nejaký dôležitý výcud. Rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 76 účtov riteľových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ako vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky, odkaz nájdete v popisku videa. Zároveň teda by som ešte vašu pozornosť upriamil na náš YouTube kanál, kde teda pozráte aj toto video, ale taktiež si viete pozrieť aj rôzne veľmi zaujímavé cykly od kolegov, ako je povídanie o trzích, ranný komentár a tak ďalej. Dobre, v tomto momente by sme sa teda pozreli do kalendára a pozrieme sa, že čo, čo máme za sebou tieto posledné dva týždne. Takže máme pred sebou kalendár z minulého týždňa. Čo bolo zaujímavé je to, že prišla opäť ochladená inflácia z Kanady, čo teda podporuje aj tú retoriku, ktorú má Bank of Canada, kde v podstate oni jednak samozrejme majú za sebou tie katy v sadzbách, ale zároveň vyšli, vyšla teraz aj zápisnica zo zasadania Bank of Canada a tam vlastne bolo spomínané, v istých kontextoch samozrejme aj týchto dát to, že do budúcna sú možné ešte aj agresívnejšie katy v sádzbách. To sa samozrejme pretavuje aj do trhu, ale takto sa za chvíľočku na tej grafy pozrieme. Čo bol taký asi najväčší event týždňa? a ešte by som spomenul, že vlastne prišla znižená znížený ekonomický sentiment z eurozóny, čo teda navezuje aj na veľmi zlé dáta z tohto týždňa, ale opäť k tomu sa ešte dostaneme. Čo bol taký najväčší event týždňa, tak to bolo zasa zasadanie Fedu, kde prekvapivo znížili sazby o 50 bazických bodov. Sice ako trh to naceňoval, na druhú stranu analytici toto skutočne nepredpokladali, je to isté vybočenie, je to štatistická odchylka od nejakého priemeru, od nejakého normálu aby na takomto bežnom zasadení sa týmto spôsobom sadzby znižovali. V podstate, čo sa týka Fedu, tak trh očakáva ďalších 50 bazických, tá, Fed, Fed predpoklada, alebo predpoveda ďalších 50 bazických bodov do konca roka. Na druhú stranu ten trh nacunie 75 bazických bodov. A čo sa týka tých 75 bazických bodov, tak tam sa vlastne zhoduje aj Citibank, pretože oni to tam vidia tak, že tých 50 bazických bodov by mohlo prísť v novembri, no a ďalších 25 bazických bodov v decembri, takže dokopy 75 bazických bodov, čo sa zhoduje s tým trhom. ale samozrejme predpokladá to isté dáta. V tomto prípade by to predpokladalo, že ten trh práce by naďalej chladol alebo dokonca trpel tými zvyšenými sazbami a Fed by v takomto prípade musel zakročiť. Na druhú stranu Goldmanni, Goldman Sachs skôr predpokladá, že každé zasadanie Fed bude po 25 bazických bodov až do júna. Ono v podstate môže sa zdať, že sú to také protirečivé výroky, ale a treba to brať v tom kontexte toho, že napríklad analytici zo Citibank potrhávajú teda tú nutnosť na tá naväznosť na tie dáta z trhu práce. Ak áno, trh práce by naďalej trpel, tak aj ja by som sa stotožil s tým, že teda Fed bude musieť zakročiť viacej. Na druhú stranu, ak tie dáta prídu nejaké silnejšie, aj trhu práce, aj čo sa týka inflácie, tak tých 25 bazických bodov po zasadaní, každé zasadanie by bolo realistickejšie. Takže treba sledovať dáta, ktoré budú chodiť a na základe toho trh bude sa aj rozhodovať vlastne medzi týmito dvomi variantami. Aktuálne, čo sa týka toho sprievodného komentáru, ktorý Fed mal, tak ten bol skôr ale aj ja, takže trhy na to síce teda prekvapivý kat bol a teda trh by mal zareagovať jednoznačne. Na druhú stranu ten sprievodný komentár to zase tak jastrabým spôsobom vyvážil a preto tie trhy aj nejako mm, akutne na ten FED nereagovali. Sice indexy samozrejme vtedy rastú dosť výrazne, to je ale spojené aj s inými uh, dátami. Každopádne uh, dolár nejak výrazne neoslabil. Tro, trošku sa tam pokymácalo v podstate v ten deň. Hej. Ale tie trhy úplne jednoznačne na to zasadanie nevzali nejakým holubičným spôsobom, keďže v podstate tam na tom sprievodnom komentári odznelo, že... A, ten Pavel nevidí nejaké znaky, že by ekonomika výrazne klesala, predpokladá sa rast HDP. Sice na ďalší rok sa predpokladá trošku nižší rast HDP, ako, ako sa rátalo doteraz. Konkrétne je to pokles 2,1 na 2%. No a tak to nie je zase nejaký taký úplne výrazný výkyv. Hej s tým, že Pavel spomenul aj to, že ak sa nič nezmení, tak zmeny sadzie budú postupné, čo sa shoduje skôr s tým výhľadom Goldman Sachs. Ale teda aj on tam spomenul to, že teda tá menová politika bude reaktívna s na trh práce hej? a ten Fed je dostatočne flexibilný na to, aby reagoval. Uh, v podstate aktuálne nevidí žiadne akutné znepokojenie ohľadom tej nezamestnanosti, ako trh sa obával nejaké recesie a tak ďalej, tak to sa nepotvrdilo a aktuálne teda je veľmi pravdepodobný ten soft landing. Uh, no ale čo ešte vidí sú výzvy na trhu s nehnuteľnosťami, ktoré ale by mali byť vyriešené tým, že sazby sa pomaličky znižujú. Hey, takže uh, tie projekcie Fedu navezujú na to, že tá inflácia by mala klesať, HDP by malo rásť a síce nezamestnanosť by mala mierne stúpnuť, ale nič katastrofálne. Hej. Takže viem, že veľa ľudí stávalo na nejaký hard landing, alebo na to, že v podstate tie indexy začnú trpieť, ale zatiaľ sa to neukazuje. Štatistický rok, ako je tento, väčšinou na indexoch zakončujeme v pluse. No a v spojitosti s tým, že sa by sa znižili ekonomika viac menej či ako má, tak neboli tam úplne dôvody na nejaké veľké výplachy. Ale samozrejme máme pred sebou ešte voľby, máme pred sebou ešte možno nejaký dozvuk tých znižených sazieb, kde môžeme očakávať nejaké korekcie alebo niečo podobné, ale aktuálne proste ten trh nemá náznaky toho, že by vyslovene mala prísť nejaká recesia alebo že by tie indexy mali stagnovať alebo dokonca, že by tam mal byť nejaký bear trend, tá medvedí trend. Ale samozrejme tie čísla musíme sledovať, tie dáta musíme sledovať. A uvidíme, že ako to uh, bude ďalej. Čo sa týka potom uh, štvrtka, tak uh, taký najhlavnejší event uh, bolo zasadanie Bank of England, kde sazby ponechali bez zmeny, ale bol to skôr taký jastrabý hold, uh, čo sa toho týka. S tým, že trh predtým naceňoval to, že v novembri by sa sazby mali znižovať, ale keď v podstate jednak ten hold bol jastrabý, boli tam aj nejaké jastrabie komentáre, tak aj ten trh znížil očakávanie novembrového katu na cca 63%. Čo je potrebné sledovať je inflácia z Anglická, ktorá teda zastagnovala, ale tie ďalšie inflačné dáta budú dosť podstatné, takže od toho sa bude odvíjať určite aj rozhodnutie Bank of England, ale zatiaľ stále Bank of England ostáva veľmi jastrabou bankou uh, na, oproti napríklad takej Kanade. Hej. Um, čo tam bolo ďalej, v podstate v ten piatok, tak to bolo zasadanie Bank of Japan, ktoré neprineslo žiadne nejaké veľké uh, prekvapenia takže ani nejaké vyhrotené komentáre tam neboli. Dobre, čo sa týka tohto týždňa, tak v pondelok sme tu mali výrazne zlé dáta z eurozóny, na čo euro reagovalo poklesom, a celkovo v podstate potom si preberieme aj nejaké obchody, čo sa týka aj eura, aj dolaru, aj euro libri a podobne. Takže k tomu sa ešte dostaneme, ale tu na by som to len spomenul, hej, že proste celkovo tie pmi neprišli úplne chválihodné z eurozóny. Bolo zasadanie Rezervnej banky Austrálie, kde síce sazby sa ponechali bez ozmeny, ale opäť podobne ako Bank of England, bol to skôr Jastraby hold a v podstate aktuálne ten sprievodný komentár bol skôr v tom zmysle, že tie sazby, tá, tá inflácia, takto, že ten boj s infláciou stále pretrváva, no a tým pádom sazby sa nemajú prečo znižovať. Viacerí analytici predpokladajú, že Austrálska banka bude jedna z tých posledných, ktorá bude nejako katovať sazby. Takže Bank of England, Bank of Australia, to sú také, dosť jastrabie banky. naproti napríklad Bank of Canada alebo uh, Švajčarom, alebo oni v podstate znižujú sazby. dobre. Potom, čo sme tu na mali také zaujímavé, tak to bolo práve zasadanie SMB čiže švajčiari opäť znížili sazby, predpokladajú sa aj ďalšie zníženia, opäť je to skôr taká holubičia banka medzi tým všetkým. No a čo potom prišlo včera, tak to sú ešte dáta z USA, kde teda rast HDP medzikvartálny vyšiel podľa očakávania ale nezamestnanosť, dávky v nezamestnanosti vyšli trošku lepšie, ako sa čakalo a zároveň aj nejaké také podružné dáta o hľadom objednávok. Takže tie dáta z USA pomaličky prichádzajú celkom také optimálne. Čo trošku sklamalo, tak to bol práve trh nehnuteľnosti, na čo potom aj v podstate ten trh nejako reagoval. Takže čo sa týka dneška, tak tam máme PC. Bude to opäť taký, síce v globále tento indikátor nezvykne robiť veľkú volatilitu, ale aktuálne ten trh sa snaží naozaj nejako nadceňovať to, že kde sa pohne kde sa pohnú kde sa pohne FED s tými sazbami. Takže z môjho pohľadu toto môže byť zajímavý indikátor, ktorý ak by priniesol nejakú výraznejšiu odchylku tak v takom prípade v takom prípade môže spôsobiť nejakú volatilitu. Či už spôsobí alebo nespôsobí my ako tradery by sme tento výsledok PC indexu mali sledovať. Na základe toho si skladaj potom skladačku aj následne z CP indikátoru. No a samozrejme aj z dát z trhu práce, aby sme si vytvorili nejaký obrázok o tom, že kam asi tie trhy smerovať budú a čo bude FED robiť ďalej. Keď sme si tu na takto zhrnuli v podstate tie centrálne banky, tak ja tu nám mám aj taký prehľad v podstate toho, že čo sa očakáva jednak ešte v roku 2024, ale potom aj v roku 2025. A vidíme, že vlastne v roku 2025 Fed by mal katovať nejakých 196 bazických bodov, ECB nejakých 152 bazických bodov, Bank of England 161 bazických bodov, Kanada, Kanada až 226 bazických bodov. Austrália 101, Nový Zéland 242, vo Švajčiarsku by to malo byť približne 70 bazických bodov, ale zase treba brať, že oni idú z úplne iného základu, hej dole, tam proste tie sazby neboli až také navýšené. No a Bank of Japan 26 bazických bodov. Takže toto je niečo, čo si viete tak poznačiť, evidovať to niekde tak v pozadí v hlave, aj také porovnanie tých centrálnych bank. Samozrejme všetko závisí aj na dátach, ktoré do trhu začnú chodiť. Toto sa môže meniť, ale aktuálne očakávania sú približne e, takéto a krásne vidíme v podstate aj tie rozdiely, kde Kanada veľmi holubičia e, na druhú stranu Bank of England e, o mnoho menej. Hej, takže, e, takže takto, ale treba to brať v tom kontexte samozrejme, hej, lebo ono by sa mohlo zdať, že Švajčiari sú veľmi astrabí, ale opak je pravdou, hej, takže no, treba to brať v nejakom kontexte, ale sú to dáta, ktoré proste do toho kontextu patria, takže môžete si to niekde zapísať a sledovať potom aj ďalší vývoj týchto sádzieb. Dobre, pozreli by sme sa teda do grafov na nejaké aktuálne príležitosti aj na to, že ako trhy v podstate na tieto dáta, ktoré sme si prešli, reagovali v tých posledných dvoch týždňoch. Takže nachádzame sa v grafoch. Čo je z môjho pohľadu taký najkrajší graf, to je Euro Libra, kde v podstate od bodu, keď sme začali točiť outlooky, tak tento trh sledujeme a zatiaľ v podstate na tých úrovniach, ktoré sme si vyznačili, sme mali iba zisky. Takže toto je jeden z takých, by som povedal, najkrajších grafov. Aktuálne sme sa odrazili od tých 0,86, čo je tiež úroveň, ktorú tu máme extrémne dlho, no a padali sme nižšie. A celkovo sme si hovorili o tom, že tento pár by mal z dlhodobého hľadiska klesať, aj keď samozrejme boli tam nejaké otázniky. Viem, že na pár, v pár market outlookoch sme si hovorili, že už mi to nepríde až také isté, ale medzi tým, ako sa vyverbili vlastne aj Bank of England versus ECB, data z eurozóny versus data z Anglicka, tak v podstate tam ten short bol jasný. Hej. S tým, že Aktuálne sa blížime k tomu bankovému targetu na koniec tohto roka. Takže e, opäť sú to nejaké naozaj už limitné úrovne, pod ktorými sme neboli od roku 2016. Takže rozhodne budú slúžiť ako istý nejaký support tomu trhu. E, na druhú stranu e, sú to úrovne, kde ako vidíme, je veľká mela, lebo vidíme tie spajky smerom do hora, vidíme, ako sa to tu namotá, ako sa to snaží vybrať z toblosy, ako sa to snaží pozbierať svápy, ten trh a tak ďalej. Takže e, toto sú rovne, kde ja osobne neúplne rád obchodujem, lebo je to proste... Je to taký guláš na tých úrovniach. Hej. Takže treba byť veľmi opatrný, ale ak ste tu napochytali nejaké šorty, tak jednak gratulujem ziskom a jednak ďalšia vec je tá, že blížime sa k úrovňam, kde už tie šorty naozaj je dobré nejako manažovať. Aktuálne dáta nenasvedčujú tomu, že by euro malo výrazne začať silnieť voči libre, ale keď sa trhy dostávajú na takt, takto významné úrovne, tak ja ako obchodník už na to pozerám tak, že sa snažím nejako predvídať nejaké dáta, alebo teda čakať na nejaké dáta, ktoré by ten trh niekam poslali. No, Otázne je len to, že ak tie dáta neprídu, alebo tie dáta budú vyrovnané, alebo tie dáta proste sa nič od toho, čo už je na cene, ne nezmení, tak na tých úrovniach môžeme stráviť dosť veľa času. Podobne ako sa to stalo tu, hej, kde keď si zoberieme, tak v podstate 1, 2, 3, 4 4 mesiace sme sa motali, nikam sme sa nepohli, Hej. Takže a ak niečo také tu nastane, tak v podstate vieme očakávať pol roka aj kľudne nejak, nejakú motanicu do boku. Na druhú stranu, ak by sme tie úrovne nejako výrazne prerážali smerom dole a tie dáta by s tým v podstate súhlasili, tak samozrejme mohol by to byť nejaký short, ktorý, keď už tie úrovne prerazíme, tak takže to vieme zleteť pekne nízko hej, na tom trhu. Aktuálne úplne si nemyslím, väčšina vecí je nacenená, ten trh proste tie očakávania má zladené, takže, ale uvidíme, čo bude, hej, samozrejme. Aktuálne tie obchody, ktoré sme mali, tak pekne, alebo ktoré sme predpokladali, tak pekne vyšli, úrovne veľmi pekne zabrali na tom trhu a aktuálne sa blížime k tomu finálnemu targetu na tento rok. Čo sa týka australského dolára na pare s dolárom, tak ten krásne vystúpal. Opäť je to tá diskrepancia medzi rezervnou bankou Austrálie versus Fedom. Čo sú rizika, tak to je samozrejme tá Čína, ktorú sme si už niekoľkokrát spomínali. A zároveň to, že sme zatakovali v podstate ten finálny target na tento rok, čo bolo 0,69, o ktorom sme si hovorili v podstate niekde, tuším, v týchto častiach, keď sme boli tu dole niekedy alebo to bolo niekde tu začiatkom roka, asi áno, niekde tu na začiatkom roka, už nie som úplne istý. Ale každopádne zatakovali sme to, uvidíme čo bude ďalej, myslím, že aktuálne nejaká korekcia by mohla byť zdravá, keď zoberieme do úvahy aj to, že nejaká sila toho dolára na následujúce obdobie sa trošku predpokladá na tom trhu, takže nejaká korekcia minimálne na tých 0,68 si myslím, že by nebola úplne od na tom trhu. Ale treba sledovať dáta. Aktuálne dáta, ktoré prišli z USA, tak boli lepšie, ale bude sa čakať na infláciu, na ďalšie dáta z trhu práce, na PC, index a tak ďalej. Hej. Ale aktuálne tá korekcia by mohla byť celkom zaujímavá. Globálne sa až tak veľa nemení, takže uvidíme, že tá korekcia môže priniesť úplne nejaký trend smerom dole, ale skôr po týchto pohyboch môže prísť aj nejaká taká dlhšia korekcia do boku. Necháme sa prekvapiť. Čo sa týka zlata, tak zlato v podstate profituje jednak z výrazne nižších sadzieb, ktoré FED vlastne znižil Ďalej je tu na zvýšený dopyt z Číny, no a ešte strategická diverzifikácia z Rúska. Čo sa toho týka, tak Outlook ostáva stále pozitívny. Kľudne budeme atakovať 2,7, možno dokonca 2,8. Ten Outlook ostáva pozitívny aj na celý rok 2025. Ja keď sa na to pozriem, tak toto je veľmi silný uptrend. Nemá prečo len tak skončiť. Ono, keď sa pozrieme na zlato, tak ono má tendenciu proste toto robiť. Hej. Výstrel hore, motanica do boku, výstrel hore, motanica do boku niekoľko rokov, výstrel hore, motanica, výstrel hore. Hej, takže to je v podstate isté také taký modus operandi na tom zlate, takže keď, a keď si aj porovnáme, hej, tie ústrely smerom do hora, ktoré tu naboli, tak aktuálne sme v jednom z nich, hej, takže to ešte môžeme kľudne, kľudne poraz, potom čakať nejakú takúto korekciu, hej, takúto korekciu a potom uvidíme, že čo ako ďalej, ale tak to sú také e, parabolické pohyby, ktoré tomu zlatu sú vlastné a e, ono, keď ten trh tú parabolu chytí, tak to zase akože nekončí zo dňa na deň. Iba, že by skončilo. Hej, ale tak e, história to zatiaľ neukazuje, tie trhy úplne to nezvyknú robiť, takže to by musela byť opäť nejaká štatistická odchylka, alebo niečo extrémne prekvapivé by sa muselo stať. Likvidita na tom trhu tiež nie je úplne nastavená na to, že by to nejaké uptrendy chytalo, alebo proste nejaké shorty, aby na tom trhu boli, takže skôr proste dohora. Čo sa týka ropy, tak tá sa nepohláhej. stále sme na tých úrovniach, ktoré sú v globále celkom zajímavé, tých 73 až tých 65, to je také pásmo, kde v podstate ten konsenzus na ten long existuje, ale samozrejme musíme to brať opäť e, v nejakom kontekste e, istých dát a tak ďalej, hej, takže e, treba sledovať e, opäť situácia v Číne, nepokoje na strednom východe a tak ďalej, to, to sú isté vplyvy, ktoré sú trošku protichodné, budú sa možno byť medzi sebou, ale v globále ja si nemyslím, že vôbec OPEC chce vidieť ropu pod, e, pod 65, hej, takže a už to bolo, už nie po 60. Takže toto je nejaké pásmo, ktoré môže byť zaujímavé v podstate na tej rope. Čo sa týka na ZD, tu nás sme si hovorili o long obchode s tým, že targetujeme niekde 1.13. Uh, opäť je to trh, ktorý má extrémnu tendenciu sa motať do boku. Na ten buy sú to na negatívne svapy, takže treba veľmi opatrne s takým obchodom a skôr zísť na nejakú H1 a tu nás si vysledovať proste nejaké longy. Uh, nejaké longové príležitosti, ako sme mali tu, ako sme mali tu na v tom pásme, tu hej, bola celkom zaujímavá long príležitosť. Ale v globále ten trh je uh, skôr nastavený na ten long skrze úrokový diferenciál medzi Austráliou a Novým Zelandom. Čo sa týka indexov, tak S&P 500 all time high, žiadne nejaké obavy sa nepotvrdili. Viem, že veľa ľudí tu nás sa to snažilo šortovať. Ja keď som rozprával s klientmi, snažil som sa istým spôsobom aj, ani nie, že varovať, ale povedzme povedať aj tú druhú stranu mince, nejaké rizika k tým obchodom, ktoré treba určite zvážiť. A jedno z rizik bolo samozrejme to, že tie sazby sa znižovať budú. Ten hard landing zmizol v podstate zo stola. Aktuálne tu máme soft landing. Ľudia majú strašne tendenciu vždy uh, preferovať to horšie, hej. Takže ono <laughs> veľa traderi, aj keď si ukážeme nepopierateľné dôkazy soft landingu a jeden malý malé riziko hard landingu, tak ľudia majú tendenciu sa upnúť na to, na to horšie, na ten hard landing byť taký privolávači tých kríz. Hej. No, ale netreba to robiť. Ja za tie roky, čo aj robím pre XTB, aj pôsobím na trhu, tak uh, ma naučilo to, že vždy je monetárne efektívnejšie predpokladať uh, to lepšie ako to horšie keď príde na S&P 500 a na americké akciové indexy. Hej. A, na, a, na, Ameriku celkovo. Hej. Proste v globále z väčšej časti nemá zmysel ísť proti jednej z najväčších ekonomik na svete, ktorej sa proste darí, celý svet na nej stojí a na firmách, ktoré sú v S&P 500, takže, takže takto. Zároveň ešte jeden pohľad by som povedal a to je síce to, že ono aj keby prišiel nejaký hard landing, hej, že naozaj ten trh práce trošku utrpí, ešte to neznamená, že tie indexy musia nejako výrazne klesať. Samozrejme nejakú korekciu by to vytvorilo, ale treba si uvedomiť to, že tie firmy v dnešnej dobe sú nastavené na to, že každá kríza je nejaká príležitosť. Mohli sme to vidieť počas covidu, kde proste tá S&P 500 síce buchla dole, ale potom sme zaznamenali obrovský náraz. Čiže ona tu nacenila nejaké rizika, ale potom hej, keď sa pozrieme na to, ako tie firmy v S&P 500 -ke zväčša profitovali na tom covide, boli home office, tie technológie sa začali rozvíjať, svet sa nejako prispôsobil tomu fungovaniu tak sme videli obrovský nárast. Doteraz si pamätám, ako som s niektorými uh, klientmi rozprával, keď boli indexy tu a hovorili, že nebudú investovať, lebo príde kríza taká, ako ešte v živote nikdy nebola a tie indexy proste budú padať a budú padať niekde pod 1500 a ešte nižšie a tak ďalej. No, tak neviem, že či čakajú doteraz, hej, lebo v podstate keď si tak vezmeme, tak na tie úrovne sme sa už ani nevratili a ten index vtedy rastol 132%. Takže uh, to je Potrebné si uvedomiť, že index sa nerovná ekonomika. Hej. Treba sa pozrieť na kompozito indexu, aké firmy tam sú. Uh, no A samozrejme odhadnúť to, že ak nejaká kríza, či už vo forme pandémie alebo vo forme nejakej ekonomickej recesie príde na trh, nakoľko to tej firmy ovplyvní. Hej. Lebo kľudne sa môže stať, že proste by bol nejaký hard landing alebo by sme lízli proste nejakú recesiu, napriek tomu tie firmy môžu nájsť spôsob, ako proste na tom celom sprofitovať. Takže to je, to je istý pohľad, alebo uhol pohľadu na vec, ktorú si musíme osvojiť a hlavne nedávať rovna sa ekonomika a index. Na dax už vôbec nie a S&P 500 trošku viac, ale opäť aj tak to nie, nie je pravda, takže ono treba sledovať to, že ako tie firmy sa vyvíjajú. Aj keď tie firmy samozrejme s ekonomikou do istej miery prepojené sú, ale ako nám ukázala koronakríza kríza, aj iné rôzne situácie, firmy si vedia nájsť priestor a miesto, ako profitovať aj na rôznych krízach. Čo sa týka Libri na pare s švajčanským Frankom, tak to je opäť jeden úspešný obchod ďalší z nich, kde v podstate už niekde v týchto miestach sme si hovorili o tom, že ten trh je v istej korekcii, ale bude mať tendenciu sa ťahať vyššie skrze aj úrokový diferenciál, ktorý, ktorý, vlastne medzi Librou a švajčarským frankom je. Aktuálne sme trafili prvý náš target, takže opäť kto na tom kapitalizoval, tak gratulujem. Kto nie, tak bude ďalších veľmi veľa príležitostí na trhu, takže nie je čo sa bať. Máme tu na ďalšie targety, ten bankový target je až 1.16. My sme si hovorili aj o tom rozmedzi 1.145 a 1.150, takže to bude možno nejaká ďalšia zaujímavá úroveň, ale aktuálne ten prvý target sme dosiahli a tá korekcia nastala. Hej. No a samozrejme, ono, nejaké longy sa dajú držať. Hej, prečo nie, ale už by som určite longy stade to nejaký break even tu napísal alebo niečo podobné. Na ďalšie nejaké opätovné longovanie by som si počkal na nejaké zajímavé príležitosti na korekciách. Čo tu nám máme ďalej, tak to je eurodolár, kde je v podstate, keď sa na to pozrieme, tak e, ten stoploss, ten bankový stop loss bol zasiahnutý, o ktorom sme si aj hovorili, že pravdepodobne zasiahnutý bude. Mm. Alebo pardon, ešte nebol zasiahnutý, nie. On, on je tu na niekde hore. Takže e, pomaličky sa k nemu blížime, oni otvárali shorty niekde na týchto úrovniach, targetovali to tu dole. E, osobne by som si možno počkal na, na nejaký impuls alebo na, na niečo, čo by ten short zasiahlo, ale v globále viacerí analytici sa už začínajú priklane k tomu, že proste nejaká výraznejšia minimálne korekcia na tom eurodolári je pravdepodobná, lebo čaká sa, že tie dáta, ktoré z USA budú prichádzať, ako je napríklad aj ten PC index a tak ďalej, tak budú skôr pozitívnejšie. No a je tu na istý PMI diferenciál medzi eurozónou a USA, kde sú tie PMI proste silnejšie v USA ako v eurozóne. Priemer za minulý rok v eurozóne je 48,35 a v USA 52,7. Zároveň, keď sa pozrieme na tie nemecké spoločnosti, tak uh, oni rýchlejšie spracovávajú objednávky, ako získavajú nové, čo vlastne uh, značí to, že ten pochod z tej pr produkcii je nevyhnutelný uh, No a zároveň, keď sa opäť ešte pozrieme na firmy, ale to je trošku aj v súvislosti s automobilkami, ktoré teraz majú problémy, tými nemeckými, tak firmy prepúšťajú, pretože on predpoklad tej aktivity klesa na ten ďalší rok. No a v podstate sú odhady, že Nemecko pravdepodobne ostane v stave, ktorý je blízky stagnácii až do jary 2025. No a to by v podstate potrhávalo ten short na eurodolári. Uh, sme zároveň na veľmi zaujímavej zóne, aj keď si pozrieme uh, ten dolar index, čo je v podstate akože v globále otočený eurodolár, ale uh, tu na to krásne vidíme, hej, že na akej zóne sa nachádzame. Uh, trošku sa mi nepáči spôsob, akým sme tu naprišli tá price action toho, lebo bude to dojem ako keby, že to má buď pokračovať ten trend e, aspoň o niečo nižšie, opäť atakovať tieto low, respektíve na tom euro toto high. No a ono by to súhlasilo s tým, že ten stop loss tie, inve, tie investičné banky dostanú a potom by sme sa mohli pozrieť nižšie. E, v globále toto nie sú úplne obchody, do ktorých by som skákal ako kaskader osobne sú to obchody, kde by som si počkal na nejaký jasný signál, na nejaké jasné data, ktoré budú mať potenciál proste ten trh poslať vyššie a targetovať niekde 103 uh, Apple, alebo 105 a tak ďalej. Hej, takže aktuálne je to nejaká idea na obchod, ktorá ale tu na nie je od toho, aby bola okamžite realizovaná, ale aby bola sledovaná a keď nejaká zajímavá príležitosť nastane, tak vtedy môže byť aj exekuovaná. Uh, čo je ešte zaujímavé, tak to je dolar Japoniec, kde v podstate, uh, tak ako sme sa rozprávali, tak on, oni, uh, neviem, že či to boli uh, ING alebo, alebo, Goldman, to bol si jen spomenul, oni šortovali vlastne USD so stop lossom tu a targetom na tých 138 300 na stop sa ich vyhodilo už tedy. Ja som spomínal aj som kreslil tu na túto zónu, že za mňa ten stop loss je úplne ako e, na odstrel, hej. Takže hovoril som aj o tom, že možno, že by sme si mali počkať na to, kým ten stop loss bude zasiahnutý a že tie stop lossy sú logickejšie proste nad e, týmto haj alebo dokonca až tu nahore v tejto zeň, zóne, ktorú sme si zakreslovali. No a e, aktuálne, e, čo nastalo, tak to je to, že... V Japonsku vyhral ten prime minister, ktorý je skôr jastrabí, No a preto v podstate sme tu namali aj tento výplach dnešný. Hej. Aktuálne ten trh kľudne tých 138-300 teoreticky atakovať môže. Na druhú stranu stop lossy už boli vybrané. Toto to, low sme vybrali. Dolar, väčšinou sa ekonomovia zhodujú analytici, že dolar má skôr potenciál rastu na súce obdobie no a voči Japoncovi bez debaty. Hej. Takže uh, ono, to, že ten prime minister bol zvolený skôr taký jastrabí ešte úplne, síce tam Bank of Japan na dosť spolupracuje hej, s tým ministerstvom, ale tá, s tým premiérom, ale uh, ešte to úplne nič neznamená. Hej. Takže stále budeme si musieť počkať na nejaké zvýšenia sázieba a podobne. Uh, aktuálne ono, ja by som si po, proste počkal na data z USA. Hej. Aktuálne ja by som do tohto sa úplne nehrnul. Uh, čo, tá, takto, ak, ak by som nenaskočil tu. Hej. Lebo vtedy sme si hovorili o tom, že počkať na ten stop loss, naskakovať tam, kde oni ten stop loss majú uh, na stop loss, aby bol niekde na 149 500. Ak by som v tomto obchode bol, tak áno, už by som ho začal manažovať, ale kľudne ho, by som ho proste podržal, lebo ono ten pár sa samozrejme môže pozrieť ešte na tej nižšej úrovne bez problémov. Čo je ešte zaujímavé, tak to je USD/CAD, ktorý si môžeme otvoriť. A v podstate, čo sa týka USD/CAD, tak tu je celkom jasný ten diferenciál medzi Fedom a medzi Kanadskou Centrálnou bankou a Goldmani. Tu nám majú aj potvárané nejaké longy s tým, že targetujú 1,38%. Takže niekde tu nahore. Za mňa by to bola taká zóna celkom zaujímavá. Asi nejako takto. Hej, neviem, že či by som úplne kreslil čiaru do piesku na 1,38, lebo akože ten výber ziskov už môže prísť aj tu na skôr. Každopádne tie longy na tomto trhu môžu byť zaujímavé. Nehovorím, že za market, ale proste je tu na nejaký taký pohyb, ktorý vyzerá, ako keby sa chcel ťahať nižšie ale uh, ako náhle tu na zbadáme nejaké byčie tendencie, tak prečo nie, hej? No a targetovať 1, 3, 7, 5, 1, 3 8. to sú také zaujímavé targety, hej, proste tá, uh, keď sa pozrieme na tú fundamentálnu stránku toho obchodu, tak proste tá fundamentálna stránka sedí. Uh, v Kanade klesá inflácia, katy môžu byť ešte agresívnejšie, ako boli doteraz. Ten dolár je taký nejasný, takže tam by som si počkal možno na nejaké dáta z toho USA, aby som vedel nejako sa snažiť predikovať, že čo Fed môže urobiť. Ale ako náhle tie silné dáta z USA alebo silnejšie dáta z USA začnú chodiť, alebo by sme potom mali aj nejaké zasadanie Bank of Canada, kde by sa znova katovali sazby. Proste nejaké dáta, ktoré ten trh bude mať potenciál hodí vyššie. Tak ako náhle také dáta pristanú na stole, tak mohol by to byť celkom zaujímavý long. Sajíska price action, absolútne sa mi to nepáči. Hej, lebo neviem si predstaviť, čo by ten trh musel urobiť, aby ma presvedčil uh, o, tom, uh, o tom, longu z price action. Hej, ale čiže... Uh, ono, za mňa tá technická analýza nie je až taká podstatná, hej, ale, ale mierne áno, hej, takže nejaké percentá jej musíme priradiť Ale aj keby ten text spravil toto tu, tak stále, ako za mňa to nie je úplne, to, to, nevyzerá proste byčným spôsobom, hej, takže z hľadiska price action sa mi úplne ten trade nepáči, z hľadiska fundamentálneho sa mi páči veľmi, takže jediné, čo ostáva, je sledovať to, nechať sa prekvapiť možno tým trhom a možno tu na urobiť naozaj nejakú takú vec, ktorá proste bude pekne bičia, nejaký výstrel hore, korekcia, výstrel hore, korekcia, tak to by sa, dajme tomu, dalo zobrať. Hej, ale aktuálne to je strašne, hej, strašne ten trh. Hej, zleteli sme dole, vyšli sme hore, neudržali sme tie úrovne, znova sme atakovali tie low, čo tomu môže pomáhať je to, že sme pravdepodobne pobrali stop lossy, hej, ktoré boli určite tu na... A inak USDK uh, má tendenciu takto si chodiť po stop lossy, hej, že on urobí ako keby, že ideme sa otáčať a bum, poberie stop a až potom sa pustí hore. Takže uh, sledovať uh, fundament je vždy podstatnejší ako price action, hej, takže keď ten fundament sa trošku vyjasní, tak nejaké longy by tu mohli byť. Dobre, v tomto momente by sme tento outlook už uzavreli, pozrieme sa ešte na vizitku, kde sa rozlúčime. Takže máme pred sebou ešte moju vizitku, v tomto momente by som sa s vami rád rozlúčil, zaprel vám veľa úspechov v obchodovaní, prešli sme si celkom dosť tých dát. Čo by som ešte možno spomenul, tak to je... Jedna vec, na ktorú som vlastne e, pozabudol a to sú e, tieto targety od Goldman Sachs. Hej, takže e, 3 mesiace, 6 mesiacov, 12 mesiacov, to je nový forecast, e, predošli je tento, menili to na základe úrokových e, sadzieb a dát strhu. E, takže toto si viete ponahadzovať do grafu, budú to zaujímavé, supporty, rezistencie, ale zároveň to budú magnety. Hej, takže ono, e, treba to brať tak, že aktuálne tie trhy sú nastavené na to, že uh, takto nejako by sa mohli hýbať a je to istá taká tržná mapa, ktorá vám môže uh, pomôcť v tom vašom obchodovaní. Takže toto je jedna vec. A ešte čo by som spomenul, tak uh, to je toto tu náhej uh, odporúčanie na obchod. Uh, to euro-EPI až tak zaujímavé mi nepríde ako ten euro-dolár na sell, ktorý sme si v podstate aj odôvodňovali pred malou chvíľočkou a pozreli sa na to, že prečo teda ten sel aj môže byť validný. Dobre, v tomto bode už naozaj z mojej strany všetko. Prajem veľa úspechov, no a vidíme sa pri ďalšom Market Outlooku. Majte sa krásne.